Abrahámova zmluva je druhom z 5 hlavných biblických zmluv. Abrahámova zmluva a kanón pokrývajú oveľa dlhšie časové obdobie ako Noémova zmluva. Primárne je obsiahnutá v Genesis 12 až 25, ale v skutočnosti má trvanie až celú cestu až do Genesis 50. Abrahámova zmluva je pre novú zmluvu významná a často sa spomína v Novom zákone. Naším cieľom je skúmať to izolovanie, odhliadnúť od našej optiky ako ľudí žijúcich o tisíce rokov neskôr podľa Novej zmluvy. Zmluva sa začína príbehom o Abrahámovi a jeho manželke Saraj, ktorá bezprostredne nadväzuje na príbeh babylonskej veže a na rodovú líniu od Sema po Abraháma. V Genesis 12 Boh povedal Abrahámovi, aby opustil dom svojho otca a dal mu toto požehnanie. Hospodin povedal Abramovi: odíď zo svojej krajiny, zo svojho ľudu a z domu svojho otca do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím z teba veľký národ a požehnám ťa. Urobím tvoje meno veľkým a budeš požehnaním. Požehnám tých, ktorí vás žehnajú, a toho, kto vás bude preklínať, preklínam. A skrze teba budú požehnané všetky národy na zemi. Je to Genesis 12, verš 1 až 3. V podstate Boh povolal Abrahama a sľúbil, že urobí Abrahámové meno veľkým, hoci Abraham netúžil mať veľké meno. Pán mu to jednoducho dal. O Abrahámovi často uvažujeme ako o otcovi viery, ale v skutočnosti nebol Bohom povolaný, aby založil nové náboženstvo. Namiesto toho bol povolaný, aby založil nový národ. Národ, ktorý sa nakoniec stane Izraelitom. Je ľahké na to zabudnúť, ak to čítame cez optiku Novej zmluvy, ale Abraham jednoducho vnímal svoje poverenie ako výzvu na založenie nového národa. Vedel, že Boh prisľúbil, že ho požehná, urobí jeho meno veľkým, urobí veľký tento nový národ a požehná skrze neho celú zem. Nechápal, že ho Boh oddeluje od okolitých ľudí, aby vytvoril nové náboženstvo. Ak to nepochopíme, niektoré časti Abrahámovho príbehu nebudú dávať zmysel. Napríklad nemôžeme čítať udalosti jeho života cez prizmu Mojžišovej zmluvy, pretože táto zmluva a zákon ešte neexistovali. Podobne ako Noé, všetko, čo Abraham mal, bola len norma svedomia. Keď Abraham a Saraj odchádzali z domu, vzali so sebou svojho synovca Lóta, ako aj svoju domácnosť so služobníctvom a dobytkom. Jedno z prvých miest, kde sa zastavili, bolo neďaleko Bétela, kde Abraham postavil oltár Bohu. A ako sme hovorili v minulej kapitole, Bétel je dom Boží, na rozdiel od Bábelu Božej brány. Tento Bétel, dom Boha, sa objavuje znova a znova v Genesis, keď ľudia prechádzajú cez túto oblasť sem a tam. Na konci 12. kapitoly čítame o veľkom hladomore, ktorý spôsobil, že Abraham vzal svoju rodinu do Egypta. Tu je dôležité všimnúť si Abrahamov čas v histórii. Ľudia si často predstavujú, že pyramídy v Egypte postavili hebrejskí otroci počas ich 400-ročného pobytu v Egypte. História však naznačuje, že pyramídy boli postavené približne 500
100 rokov pred príchodom Abraháma do Egypta. Pozri Genesis 12:25 až 50. Keď Abrahám a Saraj vstúpili do Egypta, odohralo sa niekoľko zaujímavých udalostí. Keď sa Abrahám chystal vstúpiť do Egypta, povedal svojej žene Saraj: Viem, aká si krásna žena. Keď ťa uvidia Egypťania, povedia: Toto je jeho žena. Potom ma zabijú, ale teba nechajú žiť. Povedz, že si moja sestra, aby sa so mnou kvôli tebe dobre zaobchádzalo a môj život bol ušetrený kvôli tebe. Abrahám sa kvôli svojej neistote obával, že ho Egypťania zabijú, aby mu vzali manželku, a tak vymyslel tento podvod. Výsledkom bolo, že faraón, ktorý veril, že Saraj je Abrahámova sestra, ju vzal do svojho paláca, pravdepodobne ako súčasť jeho haremu. Avšak Hospodín spôsobil vážne choroby faraónovi a jeho domácnosti kvôli Abrahámovej manželke Saraj. Genesis 12:17. Nakoniec boli Abrahám a Saraj poslaní preč z Egypta, a aj keď Abrahám klamal, Boh ho podporil a ochránil jeho manželku tým, že na faraóna uvalil chorobu. To neznamená, že vtedy bolo v poriadku klamať. Faktom však je, že Abraham nemal výslovný príkaz proti klamstvu. Namiesto toho, ako píše Pavol v 1. kapitole listu Rímanom, Boh s ľuďmi zaobchádzal podľa ich svedomia. Keďže Abrahámovo svedomie bolo v tom čase založené na strachu, myslel si, že správnou odpoveďou v situácii je oklamať Egypťanov. V ďalšej kapitole Genesis 13 sa Abraham a jeho synovec Lot rozišli, pretože pastieri pod nimi sa začali hádať. Lot sa rozhodol ísť na východ smerom ku Sodome. V tomto čase Sodoma nebola tou zlou Sodomou, ktorú Boh nakoniec zničil. Ale keďže vieme, že odchod na východ symbolizuje vzdialenie sa od Božej prítomnosti, vieme, že je to zlé znamenie. V Genesis 14 začali králi v tomto regióne medzi sebou bojovať, bojovali a brali zajatcov. Niektorí z týchto kráľov vzali Lóta a jeho rodinu do zajatia, takže Abrahám zhromaždil svoju domácu armádu 318 mužov, prenasledoval a napadol týchto kráľov a zachránil Lóta a jeho rodinu. Toto sa stáva témou v Lótovom živote. Je obeťou, ktorá potrebuje záchrancu. Ďakujem za počúvanie.